mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Drahé deti, Pán Ježiš nás zhromaždil, aby sme s ním slavili poslednú večeru, pri ktorej ustanovil eucharistickú obetu. V nej sa za nás obetuje a v nej sa nám dáva ako chlieb života. Čítanie zo skutku apoštolov. Boli prišlo do mesta Samárie a zvestovali Krista. Zastupy podobne a jednomyselne sledovali, čo Filip hovorí, pretože počuli znamenia, lebo z mnohých tým vychádzali z veľkých tichov nečistí duchovia a mnohí ochrnutí a chromne ozdravení. A v meste nastala veľká radosť. Keď sa apoštoli, ktorí boli z Jeruzaleme, dopočuli, že Samária prijala Božie slovo, vyslali si Petra a Jána. Oni tam zašli a modlili sa za nich, aby dostali Ducha Svätého, lebo na nikoho z nich ešte nezostupili. Boli iba pokrstení v mene Pána Ježiša. Potom na nich zložili ruky a dostali Ducha Svätého. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Prenikni a ovládni ma tak úplne, aby môj život na zemi bol odrazom tvojho života. Boh je láska, Boh je láska, a kto zostáva v láske, ten zostáva v Bohu, a Boh zostáva v ňom. Zažiaľ vo mne svojím svetlom, nech každý človek, s ktorým sa stretnem, pocíti tvoju prítomnosť vo mne. Boh je láska, Boh je láska, a kto zostáva v láske, ten zostáva v Bohu, a Boh zostáva v ňom. Posvedcuj iných cezo mňa šír svoje svetlo na tých, ktorí sú mi zverení. Boh je láska, Boh je láska, a kto zostáva v láske, ten zostáva v Bohu, a Boh zostáva v ňom.
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, uctievajte sveto Krista Pána vo svojich srdciach, stále pripravení obhájiť sa pred každým, kto vás vyzýva zdôvodniť nádej, ktorá je vo vás. Robte to však skromne, s bázňou a s dobrým svedomím, aby sa tí, čo trpia, váš dobrý život v Kristovi zahambili práve v tom, za čoho vás osočujú. Lebo je lepšie trpieť za dobré skutky, ak je to Božia vôľa, ako za zlé. Veď aj Kristus raz navždy trpel za hriechy, spravodlivý za nespravodlivý, aby vás priviedol k Bohu. Bol usmrtený v tele, ale duchom oživení. Bohu vďaka. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo, hovorí Pán. A môj Otec ho bude milovať a prídeme k nemu. Aleluja, aleluja. Milé deti, keď ste dobre počúvali príbeh mladúčkého Tartíkia, ktorý možno bol tak vo vašom veku, alebo keď je o rok, o dva starší, predsa bol ešte veľmi mladý a popri tom veľmi odvážny. Viete, odkiaľ on má tú odvahu prijať z ruky pápeža oltárnu sviatosť a potom si ju schovať pod kabátku, srdiečku a zaniesť ju do žalára. Duch Svätý ho v tom posilnil. A Duch Svätý ho posilňoval aj v tom boji s tými pohanskými chlapcami, ktorí chceli silou, mocou Pána Ježiša od neho vziať, aby ho znehodnotili. A Tarzikius vytrval. Mocne držal Pána Ježiša a nepustil ani vtedy, ako sme počuli, keď mu hlavu dostali o kameň. Ani vtedy, keď do ňoho kopali. A potom ho mlátili hlava, nie hlava. Milé deti, vy ste dnes prijali tohto Ježiša. V oltárnej sviatosti ho teda príjmete o chvíľu do vašich srdc. Už kvôli nemu ste spievali, my kráčame s radosťou za Pánom Ježišom. Pýtam sa vás, dokedy budete kráčať za Ježišom? Iba dnes a už na budúcu nedeľu neprídete na omšu? Alebo budete kráčať za Pánom Ježišom do chrámu pravidelne, ale aj v živote, vašim pekným, čestným, mravným a príkladným kresťanským životom. Budete kráčať za Ježišom a budete vábiť k Ježišovi a iným. Tým, že budete dobrí kresťania. Budete mať rádi Pána Boha a bude to na vás vidieť.